Predtým ľudia verili, že Zem je plochá, ale zmenili názor. Mysleli si, že nemôžu vystúpiť až do neba, ale dostali sa ešte vyššie. Neverili, že dokážu skrotiť živly, ale aj to sa stalo skutočnosťou. Predtým si ľudia mysleli, že offroad je len pre vyvolených, ale Dacia dokázala opak. Nič vám nebráni v ceste. Dacia Duster s klimatizáciou už od 9 990 eur. Dacia, skupina Renault.